podarilo totke ukradnúť. Chlapci, videli sme, ako bežíte, on sa za nami prášilo. Čo tu vy strájate? Poď, Pérovi sa podarilo totke lekvár ukradnúť. Dajte aj na vojnicu. Nedáme, keď chcete, ukradnite si vlasy, alebo si nadáte. Keď pravíte uveriť, tak si jej uveríme. Potrebujeme ale podpor a verejnosť. Pre podpor, pôjde, šur, hajde, fajde, jode, vypekne, pre vedeku, šur, hajde, fajde, No a pokým to príde, zahrajme sa na koklesa. ja budem kokles, za mňou rád. Kokles, koho chceš? Koho za ního? Chyť si len môžeš. Chyťte ju! Kokles, čo čilej chceš? Lebo chladca, lebo mýto, lebo našlo starvo sito. Ja chcem chladca za koklesa. Jožo, božo, kokošo, išiel z levita boso, vychťal potreb do nohy, chytil krusta za rohy, nech sa krústi chceš, hej, hej! Stretli sme Joža Somošiho, že prekvapstvo máte vedel, že idete lekváriť. Auto sa bude musieť dáne vkradnúť do kuchyne, lebo mamka len za druhú kopnú nepustí. Ale kde som tu promútený? Zajeme sa teda ešte na ručičku. To je taká dievčenská hra. To sa my s vami nehráme. Ručníček mám, komuže ho dám. Nikomu inému, len tomu milému, čo ho rada mám. Mám ručníček mám, komuže ho dám. Nikomu inému, len tomu Ticho! Pozrite, už prišiel Kotla aj Valechán. No dobre, kotol máme, vareku máme, ale najdôležitejšie nám chýba. Áno, stilky, a čo nám ich donesie? Ja vím, Petka, vypočítam. Eden, bebe, cicka, nebe, nabudiny, vojna, všetky kravy potelené, iba jedna dojna. Poďte, dievčatá, pomôžte mi. No som ale zvedavý, aké tie slivky dojesú, keď už je skoro celý chotárov. Fúkaj, Petričku, hoď mi jednu slivočku, hoď mi jednu, lebo dve, sladké budú obidve. Aké sú veľké, To sú ale riadne slivčiská, to tie rašky obňane do kotla na vodka. To musíme my. Presne, Ďuro, zapúšť bol toto.